Ani počas tohtoročných letných prázdnin sa holické deti nudiť nemusia. Centrum voľného času pre ne pripravilo 5 tematicky zameraných táborov. V prvom júlovom týždni prebiehali súbežne 2. Prímestský pohybovo-relaxačný tábor a pobytový tábor nazvaný Malí Bránci, ktorýho účastníci prežívali v Zlatníckej doline. V stredu 4. júla sme sa súčasťou táborového diania v Skalických horách stali aj my s našou kamerou. Je pravda, že už minulý rok sme mali vojenský tábor a nakoniec sme sa rozhodli, že urobíme vojenský tábor aj tento rok. Bolo to na základe poptávky detí. Tie deti samotné sa pýtali, či ešte taký tábor môže byť. My sme vojenský tábor mali predtým len tak na skúšku denný v centre voľného času a myslím, že je to teraz tretí alebo štvrtý, ale pobytový len druhý. A preto kvôli tomu, kvôli deťom. A myslím, že teda aj sme sa posnažili, aby tá kapacita tých, nielen, že máme pobytový, ale aby sme vyčerpali kapacitu detí, ktoré chcú k nám do tábora ísť, v centri voľného času, tak sme spravili súbežne 2 tábory. Jeden je pobytový, ten je teraz tu v týchto Skalických horách, alebo lepšie povedané Zlatníckej doline. A súbežne je ďalší v centre voľného času a ten je denný. Takže tam je 25 detí, u nás je 20 a tým pádom máme tých 45 detí a tie deti z Holiča teraz, čo sú na tom dennom, prišli k nám na návštevu, tu za mnou ich je vidno, takže teraz súčasne ich tu máme všetkých 45. Budíček, rozcvička, raná hygiena, raňajky a nástup. Tak začínal každodenný program tábora. Aby bola už od rána dobrá nálada, spoločne si zaspievali pesničku. Malých Brancov čakalo každý deň mnoho rôznych aktivít. Súťaženie, hry či zdolávanie prekážok, výcvik v duchu vojenského režimu. Majú také zážitky, je to iné, je to naozaj iné ako bežné tábory. Počas celého pobytu platili na tábore stanovené pravidlá. Trocha prísnejší, takmer vojenský režim, však podľa detí nikomu nevadil. Aj službu v kuchyni brali ako príjemnú povinnosť. No keďže sme na vojenském tábore, tak tu máme aj takový ten vojenský režim a to samozrejme obnáša práca v kuchyni, čiže aj služba. Služba obnáša aj navaríme raňajky, olovrand večeru, ale samozrejme musíme aj poupratovať, keď aj umývať riad, keď dojedia a zbírať. Tak samozrejme ľahšie bolo, keď sme to chystali, ale podľa mňa bolo aj veľmi dobré, keď sme to aj skľudili, lebo potom sme aj umývali riad, takže aj sme to mohli ísť. Aj sme to do skrinek museli všetko poupratovať aj vysušiť. Takže čo si ty tu robil tu v kuchyni? Čo bolo tvojou úlohou? Urobiť raňajky a nakrájať koláč kakaový. A ty si čo robil tu v kuchyni? Akú si ty mal úlohu? Ja som zametal a umýval zem. Ja som sušil po Gaelovi. Keď mala naša izba službu, sme mali nachystať raňajky, olovrand a večeru. A čo ste mali napríklad na raňajky? Koláč kakaový. Ja som umýval riady, taniere, poháre a vidličky, lyžičky. A po špagetách bolo to strašne špinavé. Áno, jasné, všetko bola zábava. Pobytový tábor bol pre deti príležitosťou nielen k spoločným hrám či súťaženiu. Každý tu mohol zažiť niečo nové, zaujímavé i užitočné. Popri vojenskom výcviku a nevyhnutnej disciplíne sa naučili aj poskytnúť prvú pomoc a záchranu raneného. My to všetko robíme formou hier.
patrí to k tomu, my im porozprávame, že nejaký príbeh o tom, ako čo vojaci robili kedy, a vlastne taká základná vec, že prvá pomoc je veľmi dôležitá v bežnom živote a je to formou súťaží, športov a vždy si to chcú vyskúšať. Nemáme len povely a rozkazy, máme aj aktivity, ako mali sme treba včera opekanie a také zábavné, majú voľný aj režim, majú svoj osobný voľný čas. A keď už sme pri tom, tak teraz je toho veľa, my sme v polovici týždňa, ešte sme tu do soboty a rodičia si môžu prečítať, čo decka robia, lebo naozaj si to všetko nepamätáme, píšu si denný záznam. Majú denníček, kde si zapisujú, čo robia každý deň, takže rodičia budú mať prehľad, čo zažili celý týždeň. Účastníci tábora boli rozdelení do dvoch skupín. Veľkú motiváciu v ich súperení v rámci každodennej činnosti znamenal zisk bodov. Za nedodržanie disciplíny či nedostatočný poriadok na izbe však získané body strácali. Jeden za všetkých, všetci za jednoho, to znamená, že keď ja to mám dobre a ostatní to majú zle, tak čo ja viem, my máme 3 body, lebo oni to majú zle a ja to mám napríklad dobre, alebo opačne, že ja to mám zle a oni to majú dobre. Keď niekto nerobil to, čo mal, tak najprv behal okolo domu a keď sa na tom trebárs niekto ešte smial, tak mu dali pani učiteľky behať od brány až okolo toho jakoby, hotelu alebo chaty, čo je nad nama, a trebárs dostal aj drepy, kliky a tak. Niektoré veci sú tu aj náročné, niektoré zasa vyhovujú. Trebárs alarm ráno býva okolo 7, ale keď sme mali večernú hru, tak bol až o 7:30. Potom si chodívame zabehať na rozcvičku, umyť si zuby, prezlieť sa. A potom máme aktivity, trebárs súťaže, rambo dráhu a tak. Ja si myslím, že by som sa určite vžila do toho, to je úplne také perfektné. A myslím si, že sa naučili aj tej disciplíne trošku. 7 pobytových dní na tábore dokázali zúčastnené deti naplno zaujať. Úplne sa zaobišli bez ich obľúbeného počítača i mobilného telefónu. No ja moc mobil nepoužívam, no tak mne to je v podstate jedno. Ja ho používam iba na zavolanie mamke a bežné veci. Počas tohto ročného leta si holické deti budú môcť užiť prázdninový týždeň o jeden turnus tábora navyše. Je to výsledok snahy Centra voľného času uspokojiť čoraz väčší dopyt po tejto obľúbenej aktivite zo strany detí i rodičov. Uprednostňujeme deti, ktoré sú mladšie, pretože rodičia ich nemajú kam dať. Tak väčšinou berieme deti z prvého stupňa na základnej škole a tieto staršie deti, čo sú na 12 rokov, my by sme veľmi radi nejakým spôsobom to vyriešili. Takže túto otázku alebo takúto problematiku teraz pokúsime nejako vyriešiť, aby sme aj týmto vyhoveli, aby tie deti, ktoré k nám chodia na tábor a majú nás tady radi alebo radi sa vracajú, aby to neskončilo, že mám 11 rokov, 12 a už nemôžem ísť, sú naozaj smutné a chceli by aj v 13 rokoch ísť, tak ja si myslím, že to je veľmi taká problematika alebo taká otázka, ktorú by sme mohli sa pokúsiť vyriešiť. Či to vyriešime, nemôžem slúbiť, ale pokúsime sa, pretože urobíme preto všetko, lebo je to náročné, nemyslím teraz na priestory, ale skôr na ten personál. Organizátorky z Centra voľného času sa snažili týždeň v Zlatníckej doline deťom spríjemniť a obohatiť o nezabudnutelné zážitky. Odmenou im bola viditeľná spokojnosť všetkých, ktorí sa na tábore zúčastnili.